Keby sa dnes vydávam, tak idem na to úplne inak. A z toho všetkého stresu, keď sme sa s mojím mužom o 11. stretli na fotenie, tak vieš, aká bola moja prvá veta? Kde si? Meškáš! Svadby, výrážku, my nechceme zle vyzerať, lenže my zabudáme na to, že tá strava má obrovský vplyv na to, ako v ten daný deň vyzeráme. Takže... Takmer každá druhá, že ja ešte budem chudnúť. Ja som si uvedomila, že ja som jedla v kuse. Ja som nemala 2-3 hodiny pauzy. Spala som v deň pred svadobným dňom som spala 3 hodiny a večer sa kúpala v studenej vode. Takže ešte deň pred svadbou som riešila kvantum veci, ktoré mohli riešiť iní. No dobré, ale tak povedzme si, že od neho sa čaká, aby prišiel. My musíme zahľadiť, nie? Tak to je. Samozrejme. Ahojte. Zdravím ťa, milá nevesta. Ja som Katka zo svadobného salónu Magic. A okrem toho, že ťa obliekam na tvoj svadobný deň, tak som sa rozhodla, že chcem nejakou trošku prispieť aj k tomu, aby keď bude tvoj svadobný deň a prvýkrát vyjdeš, uvidí ťa tvoj snúbenec, tvoji hostia, aby to bolo, že wow. Aby to nebolo o tom, že teda bude to aj o tom, že budeš krásne oblečená, nalíčená, ale aby z teba išiel taký pozitívny vibe, spokojnosť, taká láska. A preto vlastne vznikol aj tento podcast. A ja by som tým pádom chcela pozdraviť aj môjho dnešného prvého hostia. Vítaj, Euka. Ahojte. Euka je majiteľkou Nutriboxu. Sú tieto krabičková strava. A dnes by som sa rada povenovala téme, čo sa týka stravy, pretože je to veľmi dôležité. Hej. Euka, povedz nám niečo o sebe. Volám sa Eva Poláčková a venujem sa krabičkovej strave Nutribox. A som veľmi rada, že si ma pozvala do tohto podcastu, pretože vnímam, že ľudia veľmi zanedbávajú počas, zvlášť nevesty, počas svadobných príprav seba. Musím teda povedať, že ty si tiež naša Magic nevesta. Takže začneme možno tým, keďže je to podcast pre nevesty. Kedy si bola nevesta? Ako si to prežívala? Ako to bolo u teba? Ja som bola nevesta dávno, v roku 2017 a prežívala som to veľmi hekticky, stresovo. Vydala by si sa opäť? A nehovor, že nie, lebo to poviem bratovi. Náročná otázka. Ale nie, žartujem, určite áno. Všetko bolo krásne, avšak musím podotknúť, že ja som veľmi počas svadobných príprav zabudla na seba. Čo to znamená? Znamená to, že riešila som všetko to navôkol, hej, že všetky tie prípravy, ktoré potrebuješ mať, si väčšinou vieš zastrešiť rok dopredu, áno? Ale tie samotné 2 mesiace pred svadbou, kedy to všetko začalo naberať na tých obrátkach, že wow, že už sa to blíži, tak som seba úplne potlačala. A potom vlastne už aj po tej svadbe som ja zistila, aký ten stres a celý ten tlak a to, že som ja zanedbávala seba, čo znamená, stravu, že si zanedbávala seba, to mi vysvetlí. Áno, práve som sa k tomu išla dostať, že nejedla som, nepila som, absolútne vôbec som si nedopriala oddych. Riešila som všetko iba hľadom svadby, práca, dom, svadba, práca, dom a nastávajúci. Takže bolo to veľmi, veľmi stresujúce, bolo to veľmi hektické a môžem povedať, že keby sa dnes vydávam, tak idem na to úplne inak. Úplne. Dobre. Tak si to teda poďme postupne rozobrať. Vieš, ako to bolo v mojom prípade? Ja keď som sa vydávala, zabudla som piť, jesť. O druhej, keď sme boli po sobáši, teda pred sobášom, ma tak bolela hlava, že som sa musela dať tabletku. A z toho všetkého stresu, keď sme sa s mojím mužom o 11. stretli na fotenie, tak vieš, aká bola moja prvá veta? Kde si? Meškáš! A on že, ty si taká pekná. Takže aj toto môže spôsobiť stres? No, určite. Dobre. Tak poďme teda na to. Čo teda odporúčaš, aby to takto proste nevyzeralo? Aby naozaj, lebo je pravda, že sme to, čo jeme a naozaj pri tých prípravách sa na to zabúda, tak čo teda podľa teba ako odborníka na stravu je pre tú nevestu dôležité? Môžeme to napríklad rozdeliť, hej, že 2 mesiace, mesiac a týždeň pred svadbou, hej? Alebo ako uznáš za vhodné? No, ja by som určite odporúčala už 2 mesiace, reálne 2 mesiace pred tou svadbou si dať záležať na strave, dať si záležať na pitnom režime, fyzickom pohybe a takom tom duševnom zdraví. Nech sa tá nevesta dostane do takého pokoja, pretože keď neješ, keď nepiješ, keď sa proste nevenuješ tomu telu tak, ako by si sa mal, tak potom ten stres akoby sa zdvojnásobí. A má to strašný vplyv a dopad presne už keď my chceme byť pekné v
v ten deň svadby, my nechceme mať vyrážku, my nechceme zle vyzerať, lenže my zabudáme na to, že tá strava má obrovský vplyv na to, ako v ten daný deň vyzeráme. Takže určite by som odporúčala 2 mesiace pred svadbou začať od seba, v prvom rade stravou, pohyb a voda. Áno. Oddych. Ja ti môžem povedať, ako to vyzerá z mojej skúsenosti, hej, že keď príde nevesta kúša, že ty takmer každá druhá, že ja ešte budem chudnúť. Čiže poznáme také chudnutie, hej, že proste prídeš, držíš také drastické diety, že proste sa skončí a ideš opäť hore. Čiže v čom je tá krabičková dieta taká špeciálna, respektíve prečo by s ňou mali začať? V prvom rade je to vyvážená strava. Krabičková dieta, a nenazvala by som to úplne dietou, pretože pardon, áno, to je strava. Áno. Je to strava. Je to úplne normálna strava, ktorá je zdravá, je vyvážená a dôležité, na čo netreba zabúdať pri krabičkách, je úplne skvelé, že sa človek naučí pravidelnosti. A to je základ. No, a to ti musím povedať, ja teda vieš, že ja mám krabičky od teba a pre mňa totálny game changer bol, že ja som si uvedomila, že ja som jedla v kuse. Ja som nemala 2-3 hodiny pauzy medzi jedlami. Akože bolo to, že jahody, oriešky, ovocie, ale ja som totálny, že jedla. A keď som začala s tými krabičkami, bolo to náročné prvý týždeň, lebo som škrabala skoro steny od hladu, ale akože dalo mi to veľmi pekný nový zvyk do toho môjho každodenného života, že proste fakt vytvárať tie pauzy medzi jedlami a dať tomu telu, čo potrebuje. Takže ďakujem, že som si to uvedomila aj ďaká krabička. S radosťou. Za mňa, ja môžem povedať, že ja som predtým vôbec nevedela jesť. Vôbec. A tá krabička, už keď vieš, že ju máš, že si ju kúpiš, tak ona ťa donúti. A ty sa v podstate, aj keď si to dáš iba, že na 2 týždne alebo na 3, to telo si tak navykne na ten režim, že ty od rána do večera máš tú pravidelnosť v tom jedle, že aj keď prestaneš napríklad s tými krabičkami, tak je to úplne fajn, pretože zrazu ty zistíš, že hneď ráno si hladná. Potom sa potrebuješ napiť, potom hneď na 10 si hladná. Že ti akoby nastaví tá krabička. Tie krabičky ti akoby nastavia ten tvoj denný režim a ono to, aj keď už nebudeš potom brať, veď vidíš teraz sama. Som sa naučila vďaka tomu. Áno, že vďaka tomu si sa vlastne tej pravidelnosti naučila a ješ zdravo a dávaš tomu telu všetko, čo potrebuješ skrz toho, že si videla, čo v tých krabičkách je. Že, a tie krabičky ti presne ukazujú to, čo to telo potrebuje. Pretože niekto mi povie, že chcel by vyskúšať na jeden deň. To nie je možné. Pretože počas toho celého týždňa ty nedokážeš dostať za jeden deň všetko do seba. To sa nedá, že preto je fajn a my vlastne máme aj podmienku, že minimálne 5 dní. Pretože ty až po tých 5 dňoch začneš na sebe cítiť. Dobre. A čo je taká, ako keby taká odporúčaná alebo taká úplne ideálna toho dĺžka tých krabičiek, že aby som sa naozaj naučila, aby možno prišlo nejaký ten výsledek, ktorý chcem, napríklad aj tí nevesty, ktoré chcú schudnúť alebo ktoré chcú ako keby tomu telu dať to, čo potrebuje, tak koľko je možno taký ten interval, že je to takto v poriadku mať? Ja by som odporúčila minimálne mesiac. Mesiac je za mňa presne tá doba, že po týždni začneš mať pocit, kde vlastne hneď cítiš, že máš viacej energie, síce cítiš, že si hladný po tom prvom týždni, ale skrz toho vlastne máš viac energie, si vitálnejší, cítiš sa ľahšie. Po 2 týždňoch tie kilá už idú dolu, už sa odvodňuješ, už cítiš, že už na tom tele cítiš, že chudneš. Ale zároveň už po tých 2 týždňoch môžeš povedať, bola si hladná po 2 týždňoch pri krabičkách. Že po tých 2 týždňoch už zase pociťuješ, že fajn, už to telo dostáva všetko, čo potrebuje. 3 týždne sú už úplne skvelé a po 4 týždňoch si už povieš, že wow. Dokázala som schudnúť 4-5 kg, alebo som sa naučila stravovať. To je vlastne to, čo som chcela, aby si aj povedala, že čo tie nevesty bude počas tej krabičkovej stravy čakať. Hej? Lebo ja som ten prvý týždeň mala obrovskú krízu, že ale ja som hladná. Hej? Ale to bolo vlastne kvôli tomu, že som bola len Áno, bola si veľmi rozjedená a ten žalúdok si mala veľmi roztiahnutý. Takže ono presne to, čo máme v tých krabičkách, tie dané kalórie, ktoré ten človek potrebuje, všetko, čo naviac máš, že máš pocit, že si hladná, to je všetko to, čo by si už nemala mať. Hej? Že... Tú sladkosť, ktorú stále chcem po tej káve, alebo chcem veľa jesť na večer. Áno. Dobre, takže si predstav takú situáciu, že som teda nevesta, chcem teda vyzerať fakt, že super, a idem teda si objednať krabičkovú dietu. Ako to teda prebieha, hej? Že idem ti zavolať, idem ti napísať. Ako teda celý ten proces za tým vyzerá?
Vyzerá to tak, že sa nám ozvieš skrz našej webovej stránky alebo sociálnych sietí, kde nám môžeš zavolať. My od teba budeme chcieť informácie základné, ako je vek, výška, váha, fyzický pohyb. Fyzický pohyb? Hej, aký pohyb vykonáš. Aha. Lebo je rozdiel nastaviť stravu človeku, ktorý 8 hodín denne sedí, a je rozdiel nastaviť človeku, ktorý denne cvičí kardio alebo silové tréningy. Hej. Takže to je tiež veľmi dôležité a my skrz toho vlastne ti nastavíme program, ktorý potrebuješ a začíname papať. No dobré, a ako sú tam teda programy? Z čoho si teda tá nevesta môže vybrať? Programy máme 3. Máme program na chudnutie, na redukciu váhy, to je slim program. Máme fit program, to je na udržanie váhy zdravou stravou a máme muscle program, to je na budovanie svalovej hmoty. Tak Evi teda nám zhrne, že aké sú teda výhody týchto krabičiek? Viacero výhod máme pri krabičkách, ale čo určite musím spomenúť je komfort. Maximálny komfort tým, že si tie jedla nájdeš, to sme už spomínali, ušetrený čas, kde sa môžeš venovať rôznym svojim aktivitám, záľubám, pretože nemusíš riešiť 5 jedál na deň. Praktickosť, pravidelnosť, hej, že máš to všetko nalinajkované, čo kedy máš jesť. A kontrolované porcie. Hej, že v tých krabičkách máš presne toľko jedla, koľko by si mala v ten určitý čas zjesť a nemusíš si to ty doma vážiť a dávať si pozor na to vlastne, koľko to a môžeš si kdekoľvek zobrať, lebo tým, že to máte v takých fakt, že obaloch, takže sa to môžeš vlastne kdekoľvek zobrať, že to vlastne chodí s tebou. A čo je veľká výhoda, ja čo musím povedať, že to je deň vopred. Hej, že proste si to vieš, ako keby, že vždycky vlastne deň predtým, večer, alebo kedy, tak to vlastne má ten zákazník u seba a je to podľa mňa super, lebo to vieš kdekoľvek zobrať. Je tam mnoho výhod, ale tieto by som určite spomenula, že sú také najčaj. Máme tie spätné väzby od tých klientov, tak toto sú také... Ale vlastne hovorím na základe svojej skúsenosti, veď sama vieš. Áno, viem. Je to nejak obmedzené, že máte nejaké také píky, respektíve také obdobia, že kedy máte naozaj toho veľa, že je tam nejaká kapacita, dokedy, že nám proste, že poviete nejaké nemeste, že nie? Áno. Je, určite áno. To netreba otvárať, hej? Nie. Keď teraz vieš, že sa vydávaš za pol roka, tak je fajn si to akoby tak dopredu, lebo máme mesiace, kedy nemáme šancu už. Že keď sa nám zo dňa na deň ozveš, tak už ťa od následujúceho týždňa nemôžeme zobrať, lebo tie kapacity. Máme obdobia, kedy od januára do mája sme úplne plní. Hej, že... Áno, každý chce mať krásne sexy telo, ale to poznáme, jo? Áno, presne toto, že potom zase po lete. Keď nabieha škola, mamičky potrebujú sa po lete dostať dokopy. Ľudia, hej, že sú mesiace, obdobia, keď nám napíšeš narazovo, tak ťa nemôžeme zobrať. Dobre. A čo sa podarilo tebe s krabičkami? Ty si s krabičkami asi robila, tak nám povedz, aký bol tvoj úspech. No, ja to úplne konkrétne neviem. Ja som schudla veľa. Môžem povedať, že som schudla veľa, ale... Ja v prvom rade, čo ja si neviem vynachváliť, čo sa týka krabičiek, je čas, úspora času. A to, že nemusíš myslieť na nákupy, že tam musíš chodiť a že proste, poviem ti, že ja keď som prišla domov, keď mám krabičky, a ja keď vidím zavesené na dverách krabička, vám ďakujem ti, Pani Bože. To je úplne úžasné. Že mám navárané, že nemusím, akože jasne, že musím potom riešiť a variť pre rodinu, ale tak akože minimálne pre o seba mám postarané. Ale zabudli sme ešte povedať, že aké máte programy. Mne napríklad veľmi... Ja keď som bola na krabičkách, tak si zavedli vegetariánsky program. To prosím ťa spomeň, lebo podľa mňa teraz veľmi veľa ľudí si dáva záležať na tom, čo aj je. A vnímam aj vo svojom okolí, že veľmi veľa ľudí sa ako keby začína zaoberať takou zdravšou stravou, čo vegetariánstvo je. Tak mi teda povedz o tomto. No, ono prichádzalo nám strašne veľa podnetov na vegetariánsku. Aj odo mňa. Áno, aj od teba, zrovna aj od teba. Na vegetariánsku stravu a zo začiatku som bola voči tomu veľmi zatvorená, pretože tej práce je veľa. A predstava toho, že my chystáme 5 jedál denne a predstava toho, že máme chystať ešte ďalšie jedlá, kde vlastne sa musíme vyhnúť tým výrobkom, ktoré nemôžu ísť do vegetariánskej stravy, tak si hovorím, že fúha, ako to zvládneme. Ale potom som si povedala, že ideme to teda vyskúšať, pretože naozaj bol nátlak od ľudí, čo sa týka vegetariánskej stravy. Tak si hovorím teda, poďme to vyskúšať a dajme možnosť tomu. My sme to vyskúšali a vlastne sme zistili, že
je to úplne skvelé. Aj ľudia nám, spätná väzba od ľudí, to je presne to, čo som si povedala, že aj keď sme tu o hodinu dlhšie, stojí to za to. Mm-hmm. Hej, že naozaj veľmi si to chvália, sú radi, lebo nie je až taký prístup k tejto vegetariánskej strave, že naozaj reálne, keď sa chceš každý deň stravovať touto formou. Bola som vegetarián nejaký dlhší čas, takže je naozaj aj v tomto meste akože je problém. Áno, nie je vôbec k tomu prístup a vlastne oni toto veľmi oceňujú, že im do tých krabičiek vieme dať aj túto vegetariánsku verziu, takže bolo veľa aj na vegánsku, ale to už nie. Dobre, tak poďme si to teda ešte raz zhrnúť. Teda keď si na to teda ešte raz spomenieš, že ako si zažívala tú svadbu predtým, tak to bolo čo? Keby si to mohla opísať jedným slovom. Stres. Dobre, a čo by si teraz urobila inak? Dala by som seba na prvé miesto a to je, že v prvom rade by som sa začala stravovať. Začala by som jesť, pretože ja som si myslela, ja som nemala priestor jesť, lebo všetko bolo dôležitejšie. Že ráno si išla do práce, kde si hneď ako prvé dal kávu, potom si tú kávu musel zapiť, lebo si bol smedný a to bolo všetko. Potom si fungoval, zrazu si zistil, že je 1 alebo 2 hodiny, išiel sa na obed a navalil si sa do praskal úplne, že plno. A do večera zase nič, pretože som bola v práci, prišla som domov o 4. o 5. a už si fungoval. Už bolo treba toto vyriešiť, toto. Ja som si strašne veľa vecí pripravovala sama. Takže ja som tam preto pociťovala to, že ja nemám ten priestor na ostatné veci, ako je napríklad varenie. Hej, že ja som ho reálne ten priestor nemala, lebo tie veci, ktoré mi mohli robiť... Pred svadbou žahlila košelu ženichovi, ale povedz sa Napríklad, spala som v deň pred svadobným dňom, som spala 3 hodiny a večer sa kúpala v studenej vode, hej. Takže, lebo som išla o polnoci, lebo bolo treba robiť brány. Áno, hej, sama lebo som si to chcela sama robiť. Áno, ja chcela byť najlepšie, že vieme. Áno. Takže a ja som veľmi cítila, že ten stres na mňa vplýval, strašne na mňa vplýval. A ja som ho mala akoby zdvojnásobený. Tým, že som tomu nedala tomu telu to, čo potrebovalo, tak to vlastne malo vplyv na to, ako som to celé prežívala. Hej, že môžem povedať, že som vôbec nebola vo fyzickej pohode, v psychickej pohode som nebola. Vôbec som nebola ukľudnená, že aby som sa mohla tešiť na ten daný deň, tak ja ešte deň pred svadbou som riešila kvantum veci, ktoré mohli riešiť iní. No dobre, ale tak myslíš, že by to teraz bolo inak? Že dobre, predstavme si situáciu, že teda dáš si teda krabičky. Je to teda inak? Kebyže to akože sa deje dnes? Že... No určite, lebo som minimálne v tej fyzickej a psychickej pohode, pretože krabičky ti v prvom rade dajú energiu, hej. Pretože ty pravidelne celý deň ješ, to znamená, že tú energiu máš na to, aby si fungoval. Tá hlava ti pracuje. Když to, keď si hladná a v strese, tá hlava nevie fungovať. A tie veci sa ti nedaria a robíš to na 400 krát, aj tak ti to nejde. Z také mojej praxe, čo vlastne ja mám, že keď na mňa nevesty tiež chodia, tak keď robíme vlastne zameranie a opravy na šaty 2 týždne pred svadbou, hej, že tak skôr a potom proste príde v týždeň svadby, tak presne vidím, že ktorá nevesta proste, že nie je, alebo niečo sa deje, alebo buď nám príde strašne, že vychudla, že proste nie je, alebo opačný prípad, že proste je, hej, že proste buď sa zužuje, alebo sa rozširuje. Takže si myslím, že ten balans a že takú tú rovnováhu v tom naozaj treba zachovať, že je to veľmi dôležité a že to vlastne pomôže, hej, že nikto proste nechce, žiadna nevesta nechce, aby proste vidieš vonku, máš kruhy pod očami, padnuté sánky, hej, že proste ale to žiadna nechce. Nie len to, že kruhy pod očami, tá strava celkovo má vplyv na celú tú pleť, hej, pretože má všetky tie minerály a živiny, ktoré to telo potrebuje a ty keď nedáš tomu telu tie potrebné látky, tak potom sa to preukáže presne tými výražkami a krupičkou na čele a potom sa môže kozmetička aj neviem čo zblázniť ten svadobný deň, pretože nevesta chce byť krásna. Áno. Takže tá strava má vplyv na všetko. A však povedzme si, že od neho sa čaká, aby prišiel. My musíme zahviezdiť, nie? Tak to je. Samozrejme. Dobre. My sme tam tie hviezdy, ale netreba zabúdať aj na ženichov, pretože aj oni prežívajú určitý stres a tiež je toho na nich niekedy veľa pred tou svadbou a je mnoho mužov, ktorí sa zdravo stravujú a chcú jesť pravidelne, takže treba podotknúť, že ide aj o ženichov, nielen o nevesty. Áno, veď jasné, to bolo akože taký žartik. Dobre, tak teda skúsme to teda tak nakoniec zhrnúť, že teda to, čo sme si povedali, že je naozaj také, k tomu, aby tá nevesta naozaj vyzerala
krásne šaty, krásny účes, krásny make-up, to je jedna stránka veci, ale tá druhá je naozaj tá psychická a fyzická pohoda. No a vlastne dneska sme s tebou preberali sme išli vlastne skrz to telo, že potrebujeme dodať teda také tie živiny a tak ďalej a ty to vlastne robíš skrz tých krabičiek. Takže povedz nám také tvoje zhodnotenie, alebo taký ten tvoj odkaz pre tie nevesty, ktoré to vlastne tento rok čaká, ktoré to majú pred sebou. Že čo by si ako keby ty povedala s týmito skúsenostiami v tomto veku tebe ako neveste pred tými pár rokmi? Hlavná a zásadná vec, ktorú odkazujem je, že aby sme boli vo fyzickej a psychickej pohode, tak v prvom rade sa musíme pozrieť na seba a venovať sa naplno tej strave a dávať si na tom záležať, takisto aj pitnému režimu. A nezabúdať na to, že tá strava je veľmi dôležitá a zdravá strava podotýkam. Dobre, Evi, tak ďakujem ti veľmi pekne, že si sa zúčastnila u nás v podcaste Nevesta v pohode. Ak by ste chceli o Evke vedieť nejak viac informácií, tak majú svoju Instagramovú stránku Nutribox, môžete im kľudne napísať, ozvať sa im. Myslím, že sme vám poskytli dosť informácií na to, ak vás to zaujíma, tak nech sa páči. Ďakujeme. Ahojte. Ahoj.